umírám. Evi, máte zlomené srdce? To byl žart. Vůbec nejste vtipný. Je to hypoglykemia a šok. Ale budete v poriadku. Chvíľu si položíte a môžete ísť domov. Prepáč mi to, Livia. Nemôže sa to. Veď aj ja som si horko ťažko našla výhovorku, ako sa vypariť z domu. Je to rok od roku ťažšie a ťažšie, čo? To teda. Hlavne, keď má moja vnúčka vystúpenie. Čo? Ty máš vnúčku? Hej. To je skvelé, ja mám dvoch vnúkov. A to som nevedela. Hej. Karol. Je tá naša láska vôbec ešte skutočná? Nie. Živíme ju spomienkami na mladosť. A pritom, veď ja ťa vlastne ani nepoznám. Ja neviem, kto si. V mladosti to bolo iné. Tajné randíčka. Ale teraz, čím som starší, tým si viac vážim svoju rodinu. A ja tiež. Veď ja toho mojho starého bola vlastne milujem. A ja tu svoju. Sú rozkošné, nie? Hm? Nechceš, aby ti dvaja otvorili oči? Čo? Milovali sa. A urobili všetko preto, aby boli spolu. To je úctyhodné, nie? A ty niekam smeruješ, alebo len trakeš, ako vždy? Nechceš ju nájsť. Lebo sa bojíš. A čoho sa asi tak bojím? Pravdy. Skutočného dôvodu, prečo ťa opustila. Neopustila ma. Nie? Aha, sorry. A kde je? Vieš. Neviem a ani nechcem vedieť. A vieš čo, buď pokojný, už ťa nebudem obťažovať. Váček.